Takže, ahoj, ja som Daniel, som váš sprievodca svetom duševných poruch a survivalu. Duševné poruchy a vulkán navždy. Áno, Daniel sa vydal znova na cesty. Ja som vám to vravil, že je na pláne ďalší výlet. Pravdepodobne krátky výlet. Zamieril som iba na pláne je na skok do Českej republiky. Takže som v Čechách. A horšie je, že už som si predstavoval, ako ja budem kvákať a nahrávať. A už sa veziem pár hodín a nekvákam a nenahrávam a mám pocit, že ani nemám čo povedať. Hotovo, konec videa. A hlavne prvom rade sa chcem poďakovať fanúšikovi Ľubovi za odvoz. Ďakujem. Vulkán navždy. Vulkán navždy, to je ono. A ešte takto pozdravil, to je, tak to má byť. Za podporu tvorby postaral sa o mňa, o svojho obľúbeného youtubera sa postaral, tak, a vy ostatní, berte si príklad. Ďalšia vec je, že som unavený, pretože spal som málo, spal som zle. Spal som asi 4 hodiny, čo pre Daniela není až nejak extra, bože môj, ja to nehrám, ja to ozaj nehrám. Čiže spal znova. Ťažšie sa mi rozpráva, koktám sa viac ako zvyčajne, to je ďalšia vec. Koktám sa, bodám sa viac ako zvyčajne. Už má sebe 3 kávy? Ne. Ľubo nevie, ja neviem. No dobre, viac ako jednu kávu. Hej, iba 2 kávy. Hovorím, zle som spal, málo som spal. A preto aj ten vstup tohto videa tak vyzerá, že jednoducho. Aj na tvári to je vidieť, že to nie je všetko v poriadku, ale tak to je vidieť aj bez toho, aj keď som vyspaný, nie len nevyspaný. Takže tento úvod videa jednoducho nebude taký, ako si Daniel predstavoval. A opäť sa dostávame k tomu, Danielove plány a realita sú väčšinou dve rozdielne veci. Tento výlet je, ešte vám nepoviem, cieľ cesty, lebo ešte neviem, ako to dopadne, ale malo by sa jednať o prekvapenie. Na pláne bol iba jeden cieľ, možno to dopadne tak, že pôjdem pozrieť ďalšie miesta, po prípade ďalších ľudí. Asi viete, kam by som mal namierené. Takže to ešte uvidíme vzhľadom na časové možnosti, pretože mám takisto slúbený aj odvoz naspäť, čo je mimoriadne výhodné pre mňa. Takže uvidím, ako sa to všetko vyvinie. Ešte, zase nechcem vám dopredu nič sľubovať, lebo znova, Danielove plány a realita sú dve rozdielne veci, takže aby ste neboli sklamaní aj vy, aj ja, že Daniel si zase nazmyšľal, že pôjdem, ja neviem, jen tam a neviem čo, a potom realita bude taká, že nestíham a hovno z toho a tak ďalej. No, pekne, 2,5 minúty kvákania. No dobre. My sme sa zastavili na kávu. A pozrite sa, ako sa ten fanúšik Ľubo o mňa stará. To je až neuveriteľné. Ale on nemá, iba mne kúpil. A nie, robím srandu. Takisto takto. Káva. No. Za ďalšie, som nervózny, lebo ja nerad natáčať na takýchto verejných miestach, pretože som nervózny z ľudí, pretože je tu tá komerčná hudba, na ktorej ja musím dávať pozor a tak ďalej. Takže len skrátke, obrovské ďakujem za podporu tvorby. My sme, chvála Bohu, vyšli von, tam z toho vnútra sme vyšli von. Tam mi hľadila komerčná hudba, ľudia, a prizná sa, že aj obsluha. Nebudem to radšej ďalej rozoberať. Nie každý človek je príjemný, a teraz nemyslím seba, ale čo týka aj obsluhy. To sa tiež občas stáva, že nevždy je obsluha príjemná. Vyšli sme von, tak teraz sa tu musím prekrikovať z hlukom diaľnice. Ten koláčik bol naozaj výborný, to je ako Ľubo, obrovská vďaka za podporu tvorby. Tento chlap sa o mňa neuveriteľne stará. Tašku plnú jedla som nafasoval, ale tu som vodu zdal. A nafasoval som tašku plnú jedla, v aute som mu zožral asi tretinu korbáčikov. To on ešte nevie, že ja ich asi zožerem celé. Už to vie, dobre. Chcel som pochváliť ten koláček, že bol výborný, a teraz tá šel káva, ako už som videl, jak sa mi to šmikne, jak sa oblejem. Kriste, pane.
Ale ta šel káva je výborná. A to už dneska třetí. Uj, běžně pijem dvě za den, takže dneska oné. No a že únava prejde, zajtra bude zajtra a zajtra budem, dúfam, oddychnutejší a budem kvákať viacej. Pretože presne práve na toto ste zvedaví. Na duševné poruchy! Na duševné poruchy! A vulka navždy, to je ono. Tak. Ďakujem, podobne. No pozrite sa. Fanúši klubu sa o mňa neuveriteľným spôsobom postaral, ešte ma zobral aj na teplé jedlo. To je neuveriteľné, to je úžasné. Obrovské ďakujem. A vy ostatní, berte si príklad. No. A teraz vám poviem, čo mám na pláne. Rozhodol som sa, že pôjdem ja, youtuber, pozrieť fanúšika. Není to len tak, bezdôvodne, ale je to z toho dôvodu, že jednoducho ten človek do mňa nainvestoval obrovské peniaze, poslal mi kopec balíkov za tie roky a mi sa naskytla cesta do smerového bydliska, za čo ti, Ľubo, veľmi pekne ďakujem a takisto aj za cestu, aj za podpor tvorby. No a teraz ten fanúšik, ktorého idem pozrieť, tak on nevie, že prídem, takže ja neviem, či vôbec je doma, alebo ja neviem čo, písal som mu na Messenger takú kontrolnú otázku, správu si zatiaľ nepozrel. Skúsim mu asi priamo zavolať a potom uvidíme, čo sa bude diať ďalej. No, na Messenger zatiaľ stále neodpísal, volal som mu, nezdvihol, tak nastavuje prvé komplikácie. Ja už som si podľa mapy pozrel miesto na spanie. Našťastie to není ďaleko odtiaľto. Je tu kúsok les, takže v podstate do hodiny chôdze by som tam mal byť. Skôr ma hnevá to, že za chvíľu sa začne smievať. Respektíve ono sa začalo smievať. A nechce sa mi potom potmietam nejak s čelovkou hľadať miesto na noclách. A neviem, dám tomu ešte pol hodinu a jednoducho pôjdem si po svojom a uvidíme potom čo zajtra. No, síce sa stmieva, ale veci sa pohli správnym smerom. Takže fanúšiky je v práci, tak som ho nechcel nejako ešte dopredu dať o sebe vedieť. Tak teraz som si vymyslel také, že zháňam niečo špeciálne, že či to majú v ponuke a že či mi vie poslať webovú adresu firmy, kde pracuje. potom podľa toho si nájdem adresu a vyskúšam ho tam prekvapiť v robote. Tak som teda veľmi zvedavý, ako to bude pokračovať ďalej. A mimochodom, nadal som si čaj z termosky. To cikanie ma asi dostihne, ale potom výdatnom obede od Ľuboša znova hovorím, veľmi, veľmi pekne ďakujem. Aj za podporu tvorby vo forme jedla, za všetko, celkovo za podporu tvorby, za cestu. Ľubo, obrovská vďaka naozaj. A vy ostatní, berte si príklad. No a niekde tam medzi tým môže byť veľmi pekný západ slnka a Daniel tam jednoducho nie je. Ešte kým je svetlo, dá sa natáčať, tak nejdem bosy, nejdem sandáloch, dal som si tieto látkové kanady a som sa rozhodol, že jednoducho chcem ísť vyskúšať teraz na takýto nejaký krátky výlet, aby som vedel, čo od nich očakávať do budúcna. Zatiaľ za tých pár kilometrov, čo som prešiel pešo, tak to vyzerá, že tie topánky niečo vydržia. Takže toto je testovací výlet na topánky. No, firmu sa mi podarilo nájsť. Zatiaľ som v režime utajenia. Dúfam, že ma tam pustia, lebo je tak už je oné. Preca neskôršia nočná večerná hodina. Tak, sám som zvedavý, ako to dopadne. Pre mňa je dôležité to, že on není odcestovaný niekde v zahraničí, alebo neviem kde. Tak za chvíľučku by som tam mal byť, tak som veľmi zvedavý. A verím, že aj vy ste veľmi zvedaví. No tak komplikáciám ešte není koniec. Mal som zlú adresu. Nepodarilo sa mi nájsť tú správnu adresu jeho firmy, tak nakoniec som sa musel priznať, že som tu. Tak potom ma navigoval, takže teraz ma čaká asi tak 10 minút chôdze
No a ten moment toho veľkého prekvapenia už nebude. No čo už, no. Čau, čau. Duševné poruchy. Ahoj, vítej. Ahoj. Zdravím na zebrano. Můžeš mi říct, čau. Co se to teď právě děje? No, chcel jsem tě prekvapit. Pojď. Zmestní se s tím batohom? Pojď. Jsi si jistý? Ale ty se musím stát dál toho. Asi jo. A chceš být na videu? Asi ne. Tvár nie, dobre. Hlas môže byť, ale tvár. Výborné, no. Veľké prekvapenie. Úplne intergalaktické, nechápem proste. Áno, som to reálne ja. Viesím. Daniel Plašťák. Tak ve mne ešte hodne dlho nikto nerozhodil, nepřekvapil, to je proste úplne wow. Vidím, že nestíha sa čudovať. No. Ani meno som nepovedal, hovorím len fanušik. Ani miesto, kde som nič, aj celú cestu som zatajil, ani okolo som neukazoval. Okay. Takže fanušik je mimoriadne prekvapený, ale neskutočne prekvapený. Uznaj sám, mne to nedalo pokoja. Za tie obrovské peniaze, čo si do mňa nainvestoval za ten čas, tých balíkov, čo si mi naposielal možno za 500 eur, tak som si povedal jednoducho, že keď budem mať vhodnú cestu okolo, mal som parádny odvoz proste, úplne priamo som mal odvoz, žiadne prestupovanie, nič. Zabral ma zase fanušik, tak som si povedal, že jednoducho toto musím využiť a som tu. Masaker. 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 Ja musím za chvíľku počítať kasu a vôbec neviem, jak to spočítam, pretože sme úplne rozhodzeli. Ja ti s tým pomôžem, neboj sa, také manko bude. Včera stačilo. Včera stačilo, no dobre. Tak si som dej baťok, niekam si ho dej, neviem kam. No, nejaké niečo po záruke by sa nenašlo. Našlo, ale... No dobre. Ja som ešte malá ryba tady, tak to Tak vypnem nahrávanie a potom my sa ešte porozprávame. Nejaký odkaz pre fanúšikov? Pre vás, fanúšikov? Zatím neviem, nenacházim řeč. Nemá slovo. Som prekvapen, udiven a nechápu, co sa to deje. No výborné, na parádu. Ja viem, že táto časť tohto videa, táto obrazová časť tohto videa nebude práve obrazovo najkvalitnejšia. No, ja som nafasoval na miesto kávy. Káva sa aj minula, tak som No, dneska už som mal 4 kávy. Tak som nafasoval energetický nápoj, ktorý má ktorý má expiráciu 0,1,23. Tak si idem dať energetiak, teraz som je o 7 večer. Fanúšik ešte tam musí niečo dorobiť. Takže bude končiť až o 8. Potom pokecáme. Potom si pôjdeme určite každý po svojom, ja si pôjdem nájsť miesto na spanie, za tmy, z toho nemám veľkú radosť. No a zajtra má voľno, to som napríklad ja nevedel, takže zajtra mu môžem dopriať neliečený deň a tak. Ale páči sa mi, ako je... On je v šoku. A presne o to mi išlo, spraviť mu obrovskú radosť, tak ako on mi robil tú obrovskú radosť s tými balíkmi, tak jednoducho ja som mal potrebu mu to nejakým spôsobom oplatiť. Pretože ten chlap do mňa jednoducho investoval kopec energie, kopec času, kopec peňazí a vždy tá úprimná radosť z tých balíkov, čo mi posielal, tak jednoducho tam tak jednoducho nadišiel čas mu to vrátiť, oplatiť. Nejak spontánne takto, jak to prišlo. Zatiaľ to vychádza všetko v poriadku. Zajtra má síce podľa predpovede počasia bude asi pršať, čo sa mi moc nepáči. Ale tak keď bude pršať, tak bude pršať. No uvidíme. Zajtra bude zajtra. Dobré ráno. Je ráno druhého dňa výletu. Zase som spal horšie. Bol som zase asi 3-krát noci v hore. No a tak ďalej. Ale cítim sa lepšie ako včera. No a vy vidíte, že nie som v prírode, tak tipnite si, ako som, alebo kde som spal. Teraz sa vám to všetko javí v hlave ako najpravdepodobnejšie, že je u fanúšika. No nie. U faninky, ani u faninky, tiež nie. Ja to hovorím teraz troška s takým ťažkým svedomím, pretože jednak je to podpora tvorby, ale... Hryzie ma svedomie, že ja som toho človeka opäť stal ďalšie peniaze. Čiže jednoducho fanúšik sa rozhodol, že v rámci podpory tvorby mi zaplatí noc na penzióne. Vážne. Akože wow. Ďakujem. Ja mám z toho
zmiešané pocity, aj radosť, aj to, že vlastne stal som ho ďalšie peniaze. Tak no, toto rozhodne na pláne nebolo. Teraz sa idem na raňajkovať konečne. Konečne. Ešte je len pol osmej. A Daniel už ide raňajkovať. Tým chcem povedať to, že som v podstate asi nejakú hodinu hore a už idem raňajkovať, čo by sa mi v prírode bežne nestalo. Som ešte nafasoval na cestu od gazdinky, ďakujem. Od pani kameramanky, tak. Oni boli teplé, chrumkavé a tak ďalej, asi mal sáčku, takže ostali takéto. Mňam, ďakujem. No a dneska to mám časom mieru na čaj. No, dobre. No, ešte lepšie. Dneska uvidím, aké budú plány, ale dneska už asi budeme sa tu motať, porozprávame sa. Uvidím, že všetko vám z tohto miesta ukážem. Zrejme chápete aj sami, že nie každý chce byť vo videách. Ja to rešpektujem, ja to úplne rozumiem. Preto som aj sem išiel tým štýlom, že neukazoval som, kde som, nehovorím, kde som, neukazoval som okolie, prostredie. Našťastie už teraz som trošku kultivovaný, ale pred pár rokmi by to bola automatika, že by som jasne idem tam, idem za tým človekom, idem tam a tam. No. Takže aj Danielova hlava troška zmúdrie? No nie. Takže uvidíme, čo dneska. A zasa by som vám nesľuboval dopredu. No, to je ďalšia vec. A dneska asi odcestujem, sa premiestním niekam inám. Potom vám poviem, čo ďalej. No, Daniel sa vám ráno poprihováral, lenže Daniel bol ešte ráno taký, aký je Daniel každé ráno, že jednoducho vyzerám jak vyoraná myš a som najradšej, keď sa mi ráno nikto neprihovára a nič nemusím ráno riešiť. A tuto pozrite sa, prechádzame okolo obľúbených Danielových, jak to nazvať, nádob plných darov. A keby mal niekto záujem, síce je veľkosť 42, čiže to není moja veľkosť, čo im chýba? Celokožené, takéto podobné som kedysi mal. No, to sa vám musím pochváliť. Presne takýto podobný typ som mal. Som ich kúpil akože tiež v nejakom vypredaji, zbalal som celokožené znútra zvonku a som ich opatroval niekoľko rokov s tým, že som ich poctivo olejoval. Jednoducho to je koža, tam rada olej, aby dlho vydržala. No a stalo sa to, že ja som olejoval aj tú podrážku, čiže pravidelne niekoľko rokov. Čiže to plaky som si šetril, tie si rekom nechám naposledy, budem ich nosiť. A stalo sa to, že tá podrážka sa mi potom jednoducho rozpadla. Ono aj vidíte, že tá podrážka je... Moment. Taká meká nejaká. A ja som potom išiel tedy do mesta a z mesta naspäť a podrážka sa mi jednoducho rozpadla. Takže to je pravdepodobne ten istý výrobca, jak som mal ja. Alebo teda tá istá fabrika. Len to bude asi nejaká iná značka. A takto no. Takže dobrý výrobok a je po dobrom výrobku. A my ideme ďalej robiť exkurziu. No pozrite sa, ten pes ma predbehol. Ten Hauko ma predbehol. On mi zožral kornutok. Daniel ho neskôr zbadal. A druhá možnosť je, že my sme sa zastavili na kávu. A oni tu predávajú aj zmrzlinu. No a tá káva ako... Zámerne sme si dali takto, bože, kde to je, do takéhoto papierového kelímku, lebo chceme sedieť vonku, lebo pravda Daniel musí húliť. Pani na mňa vytiahla kolegyňa, bez tváre, tak. Pani na mňa vytiahla taká káva, hen taká káva s takou príchuťou, ja na ňu pozerám, že čo. Potom vysvetlila, čo je to latte, že tam je 70% mlieka, takto nechcem. No a toto, prosím ťa, aký, nepamätáš si, aký druh kávy je toto?
S panami je. Někdy s panami. Čerstvě pomleta. Čerstvě pomleta, ale jakože je výborná. To... Není kyselá. Kolegyňa. Není kyselá, ale hovorím, ještě půjdem paní poděkovat, že naozaj káva výborná. To je ňam. No pozrite sa, ako sa fanúšikom mňa stáva. To je neuveriteľné, neuveriteľné. No dobre, toto je len kulisa, to sme sa dohodli, že donesú jedlo, ja to natočím, ideme preč. obrovsky ďakujem a dúfam, že chápete, že som žartoval, keď som vravel, pretože keď som vravel, že na to odnesú preč, nie, my to ideme zjesť. Tak, od fanúšika som dostal na podporu tvorby takéto niečo. Je to, mal by to byť spalovač tukov. Je to po záruke, či? 2025? Nie, to není po záruke. A on do videa hovoriť nechce, ale že to obsahuje, lebo chcel som, aby to pôvodne povedal on. Obsahuje tu nejakú látku... Beta-alanín. Beta-alanín, ktorá, že vlastne, že keď toto vypijem, že ma nejak začne svrbiť hlava a uši, a že sa to deje každému, vrátane neho, a že vlastne má to spôsobovať to, že nejak, že ma to má nútiť niečo robiť. Tak ja to idem teraz otvoriť a idem to vyskúšať vypiť a potom uvidíme, čo sa bude so mnou diať. Toto není na moje neliečené schopnosti. A asi si mohol predtým nejak zahrkať, nie? Alebo... Už sa usmievá a ten už vie, čo ma čaká. Za to ja neviem, čo ma čaká. No. Vonia to ako žuvačky. Chutí to ako šumienka so žuvačkami. A za ako dlho sa prejaví ten účinok? 15 minút. 15 minút, tak za 15 minút tu budem onej škrávať sa po stromoch. Chodíš tvornožky, alebo sa plaziť na chrbáte, ja neviem. Saltá robiť. Alebo tu budem hulákať duševné poruchy. Potom príde hliadka a ja im utečiem. Budeme taký nabudený. Oh, 13:27. Plašičku si nechám, to keby som vypláchol, je taká malá šikovna, síce neviem na čo, to zase halucinácia v hlave, že ona sa mi to môže zísť. No uvidíme, čo sa bude diať približne 13:45. Ešte není 13:45, ale akože aby toho nebolo málo, tak fanúšik sa o mňa takto postaral, kúpil mi toto, vraj to je úžasné, skvelé, príchuť pomaranč, kola, neviem čo. A ja mu ešte hovorím, že toto mám teraz vypínať ten energieťák, reko ty chceš, aby ma trafil šlak. No tak uvidíme, čo sa mi stane, keď nám toto do seba. 13:55, ja som KO. Kedy príde tá záchranka? Už je na ceste? Neviem. Neviem. Za 10 sekúnd umrem. 8, C, 4, 4, 2, A... Ne, robím si to. Nie, žartujem. V podstate mi nič není. Žiadne nejaké srbenie, že by som sa musel poškriabať. To našťastie nie. Jediné, čo cítim, tak úplne taká únava teraz na mňa dosadá, že asi najradšej by som si naozaj podriemal. Tá stenka s tou lavičkou, tak to napadlo, že sme okolo lavičky, reku, dávaj, reku, urobíme nejaké prekvapenie pre fanúšikov. To je sérum pravdy, že? Ja sa vám musím začať priznávať, ja mám chuť rozprávať pravdu. A zle je. Daňo, vypne nahrávanie. Nedá sa. Presne poslucha. Skús druhým. Nejde to. Ja sa musím priznať, ja ten obed som zaplatil ja, pretože už mi to bolo naozaj moc blbé, že
už mi to svedomie nedalo, že aby som sa nechal ešte oné zaplatený nocľah, ešte vykrmiť sa na obed. Tak oné tak... A nie, žiadne sérum pravdy to není, to som si vymyslel, aby to bolo nejaká kontinuita. Ale povedal som si reku, aby som aj v komentároch, aby nebolo také, že čo, ty tam došiel, to oné nocľahy zaplatil, vyžral si ho, tam kupuje, neviem čo všetko možné. Takže nie, není to tak a jednoducho to svedomie, ako som to už vravil veľakrát v tomto videu, že práve že ja som sa chcel odďačiť jemu za to, že mi obetoval tak veľa pozitívnej energie, tak veľa peňazí za tie roky a tak ďalej a tak ďalej. No. Sérum pravdy. Tak Daniel sa vám hlási z Pardubíc, pochopili ste správne, že pôjdem pozrieť psychopata Bejra, keď som vravil, že ďalšia osoba na návštevu je psychopat. Teda vravil som, že ďalšia osoba na... Som unavený, je 7 hodín večer, idem si nájsť miesto na nocľah, takže už sa mi horšie rozpráva, mal som už dneska 4 kávy, teraz o pol 7 večer som pil one, ešte kávu, páne Bože. Takže idem pozrieť psychopata Bejra. Na zajtra sme dohodnutí na zajtra, tak dúfam, musím to s ním ešte nejako vykomunikovať, aby to nebolo, čo ja viem, že o 9 ráno, lebo dnes sa ja ráno vymotám to, teraz večer budem musieť, no celkovo, teraz večer prístrešok postaviť, možno budem termoforovať, čaj si budem musieť spraviť na ráno, až ak chcem ísť tam na to miesto, kde som spal naposledy, keď som prechádzal tady, ale to išiel som do Švédska, tak to je asi hodina chôdze, som unavený, zajtra keď sa chcem nejak aj vyspať, naraňajkovať a potom ešte veci zbaliť a dopraviť sa napríklad naspäť, tak uvidím, no dúfam, že sa za prvé, že sa stretneme a za druhé dúfam, že nebudem musieť sa nahliť, že mi zavolá, teraz mám čas hodinu a ja budem mať oné ťažký chaos a tak ďalej a tak ďalej. Fuj, som unavený. No a aj takto vyzerá život na cestách, totižto. Ja som sa zastavil pod takým druhým mostom, asi ho aj počuť tú ozvenu. Ako dám si doping, vypijem čaj. Tu pršalo, tu je všetko mokré. Takže není to ani nejak možno, že na suché miesto si položiť batoh na zem. Tak doslova, tak to musím pod... na chodníku pod nadjazdom. A to mám pocit, že sem tam ešte padne nejaká kvapka. Tak aj toto je život na cestách, že jednoducho ani sadnúť nič, len budem stáť, zožerem toto, čo som nafasoval od pani kameramanky, ďakujem. Aj prekonám si doping. No a... ako není mi to moc príjemné miesto toto, pretože chodia tu autá okolo, nejak nie často, ale aj tak som na očiach a to není pre Daniela. No, ďalšie auto ide, nečerté. Na druhej strane môžem byť rád, že neprší v kuse, neprší stále. A dúfam, že to vydrží takto, aspoň pokiaľ si nepostavím cel tu, nech sa tam veci poskovávam. Takže aj toto je život na cestách, podľa Daniela. To není, že ubytovanie a ubytovňa, penzión. Nie. Ale má to svoje čaro, je to dobrodružstvo. Ešte pohľad na mňa. Dúfam, že mi ten telefón nepadne. No tak ho Daniel chytí poriadne. Nejaká 15 minútová pauza a hotovo. Aj to som rozmýšľal, či pôjdem, no už som je rozvial trocha. Či sa budem trepať niekam preč ďaleko, alebo najbližšie vhodné miesto, ktoré nájdem a tam jednoducho zalezem a hotovo. Uvidím. Uvidíte.